zápase Jaroslav Rybárik versus Dalibor Kučera. Jaroslav Rybárik si našlapuje. Jaroslav Rybárik proti němu Dalibor Kučera. Jaroslav Rybárik! Pozrite sa, akú finešu si dovolil Jaroslav Rybárik, také si to zaslúžil. Klobúk dole pred týmto samostatným nájazdom. Takže Jaroslav Rybárik tak teraz ukázal dvojitého Nelsona a la Peter Forsberg. Klobúk dolu pred tým, čo si dovolil Jaroslav Rybárik. A len to dokazuje, v akej pohode hrajú domáci hráči proti Senickým.